Piatok 27. januára sa zástupcovia partnerských regiónov Horné Pyreneje a Prešovského samosprávneho kraja stretli v Prešove. V podstate spolupráca s departamentom Horné Pyreneje sa začala v roku 2003, zmluva bola podpísaná v roku 2005, čiže jedna z tých prvých, ktoré v podstate Prešovský samosprávny kraj podpísala, ktorá sa aj realizovala v praxi. Do tohto departmentu patrí mesto Lurdy, ktoré je u nás známe hlavne bohatou históriou a sakrálnymi pamiatkami. Podľa primátorky mesta návštevník u nich nájde viac. D'abord bien entendu, c'est son sanctuaire merveilleux et pour my chceme, aby Lurdy sa stala, aby sa Lurdy stali takou základňou pre výlety do okolia. Teda chceme ukázať turistovi, a teraz už nie je len o pútnika, že mesto Lurdy to nie je len pút, to nie je len jaskynia zjavenia, že to nie je len bazilika, to nie je len svätyňa, to je mesto, ktoré je na podhorí Pyreneji, čiže nádherné scenérie sa vám otvárajú už 40 minút jazdy od mesta. Čiže nechcem nikoho nejako liňajkovať alebo mu diktovať, ako má prežiť deň v Lurdách, ale pre mňa najtypickejší deň v Lurdách je ísť sa ráno pomodliť, celý deň prežiť niekde mimo Lurd, pozrieť si kultúrne pamiatky, prírodné pamiatky a večer sa opäť prísť pomodliť do Lurd. Donc Lourdes est un formidable camp de base dans un environnement merveilleux. Táto zaujímavá destinácia bude teraz k Prešovu bližšie. Cesta autom môže trvať aj 2 dni, no od marca obe strany pre záujemcov pripravujú nové letecké spojenie. Podarila sa linka Krakov-Lurdy, aj keď pôvodná myšlienka bola naša Poprad-Lurdy. Avšak zase preto, aby to bolo ekonomické, aby to lietalo, tak asi zrejme aj ten, kto bude eventuálne tá letecká spoločnosť skôr to brala Krakov-Lurdy. Zase na druhej strane, ten Krakov je blízko aj z Prešova, 2,5 hodiny jazdy autom, takže je to úplne niečo iné, čo bolo predtým. Výkonný riaditeľ medzinárodného letiska nám predstavil konkrétne informácie k pripravovanému spojeniu. Alors, la compagnie Ryanair va desservir donc cette nouvelle ligne aérienne entre Lourdes et Cracovie. Letecká spoločnosť sa rozhodla pre štvrtok a nedeľu. Vo štvrtok sa bude lietať vo večerných hodinách a v nedeľu zase v ranných hodinách. A let medzi Lurdami a Krakovom bude trvať zhruba 2,5 hodiny. Ku každému príletu z Krakova bude ihneď k dispozícii kývadlová doprava do centra mesta Lourdes. Je to nejakých 10 kilometrov, teda menej ako 10 minút cesty priamo do centra autobusom. Podľa slov primátorky Lourdes týmto spojením očakávajú nielen nových katolíckych či nekatolíckych pútnikov. Alors, y a deux grands résultats que la ville de Lourdes attend. Spríjemniť cestu tým pútnikom, ktorí doteraz chodili do Lourdes, ale museli tráviť dlhý čas cestou. Teda tí už naše mesto poznajú, avšak komfort sa o poznanie zvýši. To, že obyvatelia nášho mesta Lurdy poznajú, je verejne známe, no prezentuje sa aj náš kraj v tomto francúzskom meste? Niekedy pred 3-4 rokmi sme mali aj výstavu v Escaladie, v kláštore Escaladie obrazov Andyho Warhola, čo už malo veľkú ozvenu v celom Francúzsku. Takže takéto spolupráca a takáto spolupráca existuje, je a som veľmi rád, že sa rozvíja ďalej. Spojenie Krakov-Lurdy má začať premávať od 27. marca.